Vítajte u nás. Toto bude videovzorák k príkladu číslo 9. Asi. Tak. Zadanie. No, máme kocku 3x3x3 rozdelenú na tie malé kocočky, čiže tých bude 27. A v každej tej malej kocočke je napísané nejaké číslo od 1 do 27. Každé práve raz. A máme zistiť, že koľko najviac tam môže byť nepárnych súčtov takých, že ideme rovnobežne s nejakou hranou. Rátame. No, ukážeme si to tu. Máme tu kocka 3x3x3 z týchto super knížiek. Jeden smer je takto, druhý smer je takto a tretí smer je takto. Vždycky sčítavame 3 čísla. Tak. Dobre si na tomto príklade všimnúť, že zaujíma nás len parita tých čísel, teda parita súčtov a od parity čísel tých sčítancov teda v súčtoch závisí aj ten celý súčet. A ako to teda funguje? Keď máme v súčte nepárny počet nepárnych čísel a ľubovoľný počet párnych, tak tento súčet bude nepárny. Keď máme v súčte párny počet nepárnych čísel, tak tento súčet bude párny. Tak, to je fajn. A teraz sa pustíme do riešenia. No, pozrieme sa na kocku. Máme kocku. Tuto. Párne čísla budeme označovať takto. Nepárne čísla budeme označovať takto. A teraz máme kocku a sú tam čísla 1 až 27. Takže z toho je 14 nepárnych čísel a 13 čísel párnych. A čo nám to hovorí? No nepárnych je 14. 14 je párne číslo. Teda, keď sme si zobrali súčet celej kocky, tak výsledok z toho, čo som vravel pred chvíľou, nám vyjde aký? No predsa párny. Párny súčet. To je... Zatiaľ nevieme, čo to znamená. Ale, keď si všimneme ten jeden smer na tej kocke, napríklad tento smer, tak v takom smere je tých súčtov práve 9. A práve 9 súčtov, to je nepárny počet súčtov. A v každom tom súčte sú 3 čísla. A 3x9 to je 27. A 27 je tých čísel aj v celej kocke. A sú to presne tie isté, stačí sa len na to pozrieť. Tak tieto 3 a tieto 3 a ďalej tieto 3, no a proste sú tam všetky. Takže máme teda 9 súčtov, v ktorom sú všetky čísla. Keď sčítame týchto 9 súčtov, dostaneme súčet akoby celej tej kocky, o ktorom sme si povedali, že je párny. Takže 9 súčtov, ten jeden súčet berieme ako nejaký ten sčítanec a keby každý z tých 9 súčtov bol nepárny, lebo my ich chceme mať čo najviac nepárnych, tak potom aj ten výsledok musí byť nepárny. Až na to, že my sme si už povedali, že tento súčet bude párny. Čo je trošku smola. Tak čo s tým? No minimálne jeden v tom jednom smere, zatiaľ sme si hovorili o tomto smere, bude aký? No predsa nikto to nepovie za mňa. Jeden z nich musí byť párny, čiže maximálne 8 ich je nepárnych. To isté, ale môžeme povedať aj o tých zvyšných dvoch smeroch, čiže o tomto smere alebo o tomto smere.
Čo značí, že v každom smere maximálne 8, smery sú 3, čo je maximálne 24 súčtov. A samozrejme, tieto smery nám dajú dokopy všetky možné súčty. Lebo súčet je buď v jednom, v druhom alebo v treťom smere. No to je zjavné, to už som vlastne hovoril v zadaní. Že? Dobre, takže zatiaľ sme si povedali, že to je maximálne 24. Maximálne 24, no a keď si tak skúšate, tak môže sa vám podariť naozaj vyrobiť kocku, ktorá má takých 24. Tak si ju poďme ukázať. A kde je? Je presne za mnou. Takže ideme na to. Pamätáte si, červená je nepárna, sivá je párna. Jeden súčet, nepárny. Ďalší súčet, nepárny. Ďalší súčet, nepárny. Nepárny. Tento je párny. Tento stĺpec. Nepárny, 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 nepárny. To bolo zatiaľ 8 nepárnych. Ideme si pozrieť tento smer. Takto je nepárny súčet, nepárny, nepárny, nepárny. Tento je párny. Nepárny, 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 nepárny. Ďalších 8, to už je spolu 16. Ktorý smer sme ešte neskúsili? No predsa tento. Takže ideme. Nepárny súčet, nepárny súčet, nepárny súčet, nepárny súčet. Tento je párny. Nepárny, nepárny, nepárny. A nakoniec zasa len nepárny. Takže ďalších 8 nepárnych, to je dokopy koľko? No predsa 10, nie, 24. Á, moja hruď. Tak. Čo by som vám ešte k tomu povedal? Že sa s vami lúčim, ale to vám nepoviem, lebo ja vám poviem ešte jednu vec. Veľa z vás povedalo, že keby sme mali čísel 14 párnych a 13 nepárnych, tak vieme poskladať takú dokonalú kocku, že tam bude 27 tých nepárnych súčtov. No to je naozaj pravda. Keby sme vymenili tento tu, tak, zrazu máme tých súčtov 27. Môžete si to overiť. Sedí to však. No ale to, že máme takú dokonalú kocku a vymeníme v nej jedno číslo, to neznamená, že sme dostali najideálnejšie riešenie. Takže týmto smerom cesta neviedla. Teraz vám už naozaj poviem, že ďakujem za pozornosť a končíme. A ukážem vám svoju hruď.